Čaute, čaute, moje meno je Losoplos a vítajte pri dnešnej amnézii. Takže máme na výber ďalšiu veľkú custom storku. Čo ja viem, čo sme ešte nehrali, skúsime. No ja tu mám aj tie, ktoré Gogo hral, ale čo ja viem, no tak to už určite poznáte, tak preto to ani hrať nechcem. Takže dáme si, čo ja viem, napríklad Sins of Our Past Chapter 1. No, môže byť. Neviem, nehral som to, vidíte, že tu není continue ani podobné sračky, čiže som to určite nehral. Dobre, ideme na to. Dúfam, že to bude poriadna lakačka proste. Dúfam, že sa budem bať, to je na tom dobré. No poď načítavaj, čo ak dlho načítavaš, tak keď už. A že som vám chcel povedať, že dnešná challenge je, ale je mi ľúto, iba na Facebooku, lebo ja som to nahrával na mobily a nechcelo mi to tam dať, ja neviem prečo, nechcelo mi to, ani Movie Maker mi to nechcel zobrať. A tak som to dal iba na Facebook a ak niekto ma záujem, tak si pozri, bol to olej. Samozrejme, povracal som sa, ale to vôbec nevadí. Dobre, tak ideme si zahrať už túto custom, nebudem tu vyprávať zbytočne okolo toho. Dobre, sme volá kde, čudne, neviem kde. Oh, shit is man. Dobre, kde sme teraz akože? Aha, tak ja som akože spínuška škal. Dobre, sme v veľkej čudnej miestnosti. A papier, čau. No, finally finished the potion, working on a green liquid with a small glow area that was good for your health times. Blah blah blah. Blah blah blah. Blah blah blah. Dobre, to je pohľa. Dobre, tak máme tu jeden tinderbox, ktorý nám je na hovno teraz momentálne. Ježišmarja, sa toho zlakol. Ach, bože môj, toto je život. Dobre, ideme ešte prehľadať šupliky, či tu volačo nebude. Košulu nechcem. Toľko Stefanov tu je. Ale neviem, čo mi budú. Vyhaďujeme ich. Nech sa pokochajú. Dobre. Môžeme ísť ďalej. Dobre, ocitli sme sa, volá, kde je úplne retardovanie. Neviem, kde som, či je to úplne jedno. Takže zišla by sa asi lanterna. Lebo nemáme lanternu a potom je to úplne ohne. Ježiš, to kde zase som? To čo som si zase vybral za amnéziu? Ježiš, to zase čo bolo toto? Dobre, mám tu olej, ale nemám lanternu. Aspoň si myslím, že nemám. Zatvorte sa. Neserte ma. Sanity potion. Ja som vedel, že tu budeš ty z grba. Dobre, doplníme si olejček. A už vidíme, konečne. Šplik jedna. Ďalší šplik. A máme kľúčik. Pierka netreba. Máme Bibliu. To tiež netreba. Tak toto je dosť blbé. Nesnažím sa stratiť. Boha, ty kokos, to čo bolo? Ty kokšo, tak toto bola asi najväčšia lakačka, akú som kedy v tejto hre zažil. Takto som sa ešte nezlakol, však neviem, či si asi trenky nebudem musieť meniť proste, no dobre, toto čo je proste. Ty kokos, čože neverím vlastným nohám. Ty kokos, tak toto bolo brutálne proste. Dobre, nemám žiadny kej, ani podobné vecičky. Ty kokos, to čo je toto? Nie, nelietaj tu po mne, vypadni ty žebrak. Máme kladivko, takže neviem, na čo nám bude, asi dám, čo budeme použiť. Jedni si nos.
ty. Máme tu tie divé škrečky vypasené. Dobre, ideme sa pozrieť, čo ďalej. Máme tu veľké dvere, môže sa budú dať otvoriť takto. Dobre, tieto to nebudú. Asi to budú ešte tie, lebo nám tu dvere jedny ostali. Tak asi to bude toto. Nie, nebude. Riti, kde mám ísť? Ježišmária. Tu hore veľa čo nebolo. Len tak, že pre istotu. Nie, tu som vyšiel. A tu je ešte jedna miestnosť. Master, are you alright? Did the potion work? Ježišmária. Something's wrong. Very wrong. Wrong? Please, sir, open this door. It's locked. No. Stuck. There's a hammer upstairs. It's still stuck, Use it no to matter smash how much I Ty kokos, to smash. čo je pre Boha? Ale ja sa bojím. To čo je? Veď ja sa nemôžem hýbať. Toto čo je? Nemôžem sa hýbať. Mne to celé buglo. No aha, to bolo asi v hre, že sa nemôžem hýbať. A to je môj kamarát, on mi nič nespraví, to je moja priateľka. Čau kočka, čau. What the hell happened? Prečo ma nezabíja? To je veľmi zaujímavé. Dobre, takže to nebol lag, to bolo asi v hre. You know, find your new look most. A zaujímavé, že ma nechce zabiť, to sranda. Ja tu kecam s takým buzerantom jedným, hnusným, škaredým, ceckatým, ktorému cecky vyššie až po vajcia. So what now? Á, Gordon. Á, buzerant. Takže, zišiel by sa Sanity Potion. Islandanium, ale nie, to asi nie treba. Takže to bol asi môj kamoš, on ma nechce zabiť, čiže to je dobré. Hej bracho, kde si? Čo tu mám robiť? Čakajte, hodím po ňom toto, možno, že ho to zastaví. A... Nie, ten buzerant nezmizol a ja som bol doteraz to, že ten kokos zmizol. Žer. Hoď tam preč domov. Hoď do budy. Krásne si to vyrobil. Som na teba hrdý. Teraz padaj do ryti. Ach bože, toto čo je za dobrú custom proste, toto je úplne do plaču, že sa až bojím. Ten uchylačisko ma tu nájde. Super. Asi zmizol. Dobrý tetáš, dobrý si. Dobre, máme tu Laudanium, Sanity Potion. Takže on bol akože, on bol s nami, on nás mal rád, aha, dobre on. Kamarát, olej do riti. Dúfam, že to sanity nebudem potrebovať. Lebo ak hej, tak to bude dosť blbé. No, bla bla bla. To netreba čítať. Super. No, ježiš, mne strašne dlho to nehávajú.
Ježiš, toto zase čo je pre boha? Ježiš Maria, takéto retardované custom story. Nie Arthur, žiadny Gordon. I'm fine. Almost. Just a huge super. headache. Hedeď, boli ho hlava chudáka. Asi má krámy chudák. Ten buzerát je tam vzadu. Ty buzerát, stávaj. Dúfam, že ma nenájde. Pomôcť. Nie, choď preč, ty buzerant. Choď preč, ti hovorím, ty debil. Ešte som si zabudol dať Sanity Potion. Ježiš, choď preč, ty žebrota. Že by zmizol? A pochybujem. A už ho tu nepočujem. Á, zmizol, debil, tak ti treba. Choď sa domov vysrať na mňa, nemáš ty čurák. Ty choď domov handry fajčiť, ty cigáň. Dobre, blablabla. Ryan the Cook, Superman, ak chcete, prečítajte si, mňa to akože nezaujíma. Dobre, nič. To nejde otvoriť. Skúsime použiť kladívko. To nejde otvoriť, čiže je mi to veľmi ľúto. Takže nejde to do riti tam. Čo mám robiť do Pikachua? A veď ono to musí sem. Ono to tu buglo? Nie, nebuglo. Ale buglo to tu. Niekde tu musí byť na zemi hodený kej. Inak to nemôže byť. Alebo niečo z tohto musím použiť. Alebo nie. Aha, kde som zabudol odsunúť tú onu. Túto pizdu. Tam chod za brachom. Ježiš, zase nenájdem ja debil ten kľúč a skončí to ako naposledy. Alebo že by bol tu. Nie. Žebrak. Dajme si kuriatko upiecť. Kde si? Poď sem. Poď sem, ty hroch. Poď, dáme si ťa upiecť. Ostaň. Dobre. Krásne. A ideme si potočiť. No, poď. No, poď prasiatko, ježiš, kde sa tam váľaš, za čo to platím. Dobre, nechceš sa točiť, tak ideš rovno na pekač. Tam choď. Sem choď, ty vzdocha. Ale veď nemám nič, čím by som to akože vlak vyriešil. Ale veď toto nejde takto. Je to zatvorené. The hands of the hair were very, very dry. Boha. Čo tu mám robiť pre Boha? Ani že v tej skrini nič nebolo? Nie. Je mi to ľúto. Vieš čo, stolička, poď sem. Ideme to očakovať hore. Však tu je ten kľúčik. Ten poď, ty môj krásny. Fešačisko si ty. Aký si krásny. Ale asi to bude od tých druhých dvier. No, myslel som si. A tam bude... No dobre, takže, milí diváci, týmto sa s vami chcem rozlúčiť. Pokračovanie bude zajtra, samozrejme. Je to zatiaľ celkom dobré. Takže samozrejme, ak sa vám toto videjko ľúbilo, zanechajte like, odber a čaute.